Valéria, áno. Prosím vás, tí policajní vyšetrovatelia. Dobrý deň, pani riaditeľka. Dobrý deň. Nebudeme vás dlho zdržovať, áno. Určite toho máte veľa. Prišli sme sa len poďakovať za vašu spoluprácu. A bez vašej pomoci by sme to nezvládli. No, predpokladám, že vás nenaháňali len tak náhodou. Nie, dôkazy ukázali, že túto Dominika, alebo teda Nikitu, mafia držala v tých pivniciach, na ktoré si spomínal, násilím. A že bol nútený pracovať pod hrozbou zabitia. Uniesli ho ako špičkového lekára, ktorý im mal pomôcť pri obchodovaní s ľudskými orgánmi. A keďže som im ušiel, chceli ma zabiť. Aj si mysleli, že sa im to podarilo. No, ale sa im to nepodarilo. Nie. Vedel som, že nie si šialená. Vedel som to. Celý čas si mala pravdu. Všetko sa to vysvetlilo. Presne tak. Linduška, všetká čest, že si vydržala tento psychický nátlak. Prežili ste niečo hrozného. Ale našťastie je to za vami. Tak vítajte späť. Ja tomu nemôžem uveriť. Pani riaditeľka, Lindin psychický stav je v norme. A možno potrebuje zo pár terapií, ale som si istá, že túto prácu je... To je jasné. Obom vám môžem sľúbiť, že v tejto nemocnici bude vždy pre vás miesto. A teraz sa dajte dokopy. A o pár dní môžete nastúpiť do práce. Ďakujeme, pani riaditeľka. Som hladná ako vlk. Ideme sa najesť. Pome, bežíme. Ospravedlňujeme sa.